Pestovanie hlivy ústricovej na dreve. Ja to robím takto. Najskôr si narežiem drevo na také špalíky. Je veľmi dôležité, aby sme použili drevo, ktoré je čerstvo zrezané a nie je vysušené. Poznám niekoľko ľudí, ktorí sa pokúšali dopestovať hlivu ústricovú na dreve, ale nemali dobré výsledky. Osobne si myslím, že hlavná príčina bola v tom, že drevo nebolo dostatočne vlhké, bolo staršie a možno usušené. Toto je dôležitý rez, aby sme odkrojili taký klobúčik, ktorý bude chrániť sadbu, ktorú tam potom vložíme do toho dreva pred hlodavcami. Pníkov si pripravíme toľko, koľko budeme chcieť pestovať hlivy. Mne sa osvedčilo drevo z duba a z buka. Dobrý je aj hrab. Keď máme narezané klobúčiky, tak začnem vrtať do dreva diery, do ktorých potom budem vkladať sadbu. Najskôr vrtám menším vrtákom a potom väčším 13 mm priemer. Na počte dier veľmi nezáleží, ja som dal približne 10 do jedného pníka. To stačí na to, aby sadba, ktorá je vložená do tohoto dreva, za určitú dobu prerástla celým pňom. Pred výsadbou ešte vyťahnem z dier hobliny vrtačku. Sadbu je dostať bežne kúpiť v obchodoch, ktoré sú orientované, dajme tomu, na záhradkárske potreby, chovateľské potreby a podobne. Sadbu otvorím až tesne pred vkladaním do pníka, nastrkám to do tých dier, ktoré som predtým vyvrtal. Sú aj iné možnosti, ale mne sa tento osvedčil z toho dôvodu, že sadba je veľmi dobre krytá klobúčikom z toho istého pníka a nedostanú sa k nemu potom žiadni hlodavci, aby vyžierali semeno. Klobúčik nasadíme do tej istej polohy, ako sme ho odrezali. Potom ho zafixujem klincom, aby sa mi pri manipulácii nepohol. Túto činnosť vykonávam na jar, tak aby v priebehu letných mesiacov sadba dobre prerástla do pníka, tak aby na jeseň som mohol zbierať úrodu. Preto, aby sadba dobre prerástla drevom, je veľmi dôležité, aby bolo sústavne vo vlhkom prostredí. Keďže vlhké prostredie je náročné prirodzene získať, tak ja to robím takým spôsobom, že tieto pníky majú preto aj takú veľkosť, že sa mi dajú uložiť do čiernych igelitových vriec, do ktorých dám trochu vody a uzatvorím ich. Potom ich uložím do tienistého miesta a počkám do jesenných mesiacov, keď už budú pripravené rodiť, budú dobre prerastené, budú mať na sebe taký povlak, a uložím ich na miesto za stienisté, podľa možnosti vlhké, kde nechám hlivu dorásť, tak aby som ju mohol potom zbierať. Aby pníky zbytočne nevysýchali, tak sú čiastočne
zasadené v zemi, ktorú udržiavam vlhkú. Za tie roky, čo sa tomu venujem, sa mi potvrdilo, že aj tak najväčší vplyv na úrodnosť má počasie, ktoré je vonku prirodzené. Hlavne keď je vlhké, daždivé, teplé, tak v takom prípade hlive sa darí. Keď je sucho, tak nepomôže ani moje zalievanie. Po zbere úrody hlivu nakrájam a suším a potom ju celý rok používame ako koreniny do polievok a podobných pokrmov. Pokiaľ potrebujete väčšie množstvo informácií o pestovaní hľivy ústricovej, nájdete si ich na internete, kde je obrovské množstvo informácií, rôznych článkov k tomu, ako sa dá hliva pestovať rôznymi spôsobmi, ako sa dá konzumovať a aký má vplyv na zdravie človeka. Ja nie som odborník na pestovanie hľivy, som len obyčajný amatér, ale funguje to. Môžete to vyskúšať.